to ja včera vyždrpalen čo vysi bojňo. Suchoty nenormálne, aj to ja by dať so šturil do Luga Gorom. Nie tu dajaký podnik, alebo dať so také, alebo dajaký diskont. Boženy Nemcovej. A ja nepotrebujem knižky čítať, ale dať so vypíc. Super diskont u mrva. A toto ja potrebujem, a ešte je otvorené. Dávaj. Zdravičko. Ej, hľada tu nejaká nová predajňa tu, tak to by neboli ste aj na Masarykovej 4. Zdravičko, áno, áno, máme aj na Masarykovej 4 predajňu, ale toto je naša novo otvorená predajňa na Boženy Nemcovej 28, tu na Merkuri. Joj, a tam ja furt dobre nakúpil za paru peňaží palenky. Tam také dlhé šory boli, aké by zadarmo palenku dávali. Joj, znáte, sú také suchoty mám, že to dá co nenormálne. Co na ceneška dá co také, dá co zľave, nie? Bo nemám barz veľa peniaží. Viete čo, perfektne ste dneska prišli. Akurát máme perfektnú akciu na ruský štandard za 9,07 € a litrovka za 12,50 €. A ešte mám tu pre vás, aby ste chceli niečo tmavé. Mám tu Captain Morgan, 7 za 9 € a litrovka za 12,95 €. Za keľo? Áno, áno, dobre počujete. My máme stále najnižšie ceny v Košiciach. A to kľudne mi dajte aj z jedného druhu, aj z druhého druhu. Tak však najmä pokruci poriadne, tam nie jedno. Takže to bude jeden kapitánik 7, jeden ruský štandardík 7. Dám vám to pekne do krabičky. Nech sa páči. No to ďakujem vám veľmi pekne a sluchajte tu. Kamarát má na ďalší týdzeň narodzeniny, v sobotu. Piatek mi príde vypláta dajakú takú lepšiu palenku. Neznáte mi poradiť, alebo dať co také? Áno, áno, jasné. Veď máme tu široký výber za veľmi dobré ceny. Tak poďte, vám ukážem. Ako môžete vidieť, máme tu z tých lepších vodiek. Máme tu v akcii ruský štandard. Máme tu Belugu a Legend of Kremlin. Alebo by som vám odporúčil niečo z ponuky džinov. Napríklad Malfi, Akori alebo Bombaj. Na cečo vám by takú tmavšiu dať, sú takí rumy, alebo tak. Také nemáte? Ak by ste chceli rumíky, tak máme tu Captain Morgan, Diktator, Demonshare, alebo napríklad by som vám odporúčal Dom Papa za výbornú cenu, Diplomatico, alebo Piratika. No, dobre, dobre, toto dobre znači, že aj také lepšie palenky tu máte za parádne ceny. A dať co vyberiem na ďalší týdeň a určite prídem kúpiť. Jasné, príďte aj na budúce, budeme sa na vás tešiť. Majte šešu mne, pekný deň. Odchod!